Dobrý deň. Roberta Fica Európa odmieta a ústavný súd rozhodol o promafiánskom balíčku. Ale poďme po poriadku. Robert Fico je politický úchyl s komunistickými praktikami. V jeho žilách koluje bolševická krv a v kombinácii s alkoholom a manipulátorskými schopnosťami je pre Slovensko a Európu nebezpečný. Nahrať video, ktorým vystraší jednoduchých občanov a následne zdôrazňovať svoju dôležitosť a stavať sa do polohy záchrancu Slovenska je úbohé a zároveň nebezpečné. Z informácií o témach, o ktorých máme zajtra hovoriť, ide mráz po chrbte. V jednej veci mám však úplne jasno. Aj keby ma mal môj postoj stáť funkciu predsedu vlády, urobím všetko, aby som zabránil priamej účasti slovenských vojakov vo vojne na Ukrajine. Svojimi kontroverznými výrokmi o Ukrajine a západných spojencoch vyvoláva v Európe averzie voči svojej osobe aj Slovensku. Realita je taká, že európski politici odmietajú stretávať sa s Robertom Ficom a považujú ho za veľkú hanbu Európy. Orbánove a Ficove postoje história odsúdi ako Putinového hovna. Kľúčovou témou na neformálnom samite v Paríži bola česká iniciatíva o zabezpečení munícií pre Ukrajinu. Táto iniciatíva si získala podporu 15 zúčastnených krajín. Podstatné je, že európske krajiny a NATO nebudú posielať vojakov na Ukrajinu, aj keď sa o tejto možnosti diskutovalo. Robert Fico bol v Paríži ignorovaný a na jeho slova o miery nikto nereagoval, lebo každý vie, že sú falošné a manipulatívne. Natíska sa otázka, čo urobil premiér Robert Fico. Keď sa chce hrať na mierotvorcu, možností má neustále veľa. Môže zdvihnúť ten bolševický zadok, vycestovať do Moskvy a vyjednať mier s Putinom. Viktor Orbán sa parížského samitu nezúčastnil a niektorí politici vyvíjali nátlak na Macrona, aby Fico pozvánku do Paríža nedostal. Nasledujúci deň po vojnovom samite tak nazval neformálne stretnutie politikov v Paríži Fico, sa konalo stretnutie Vyšehradskej štvorky v Prahe, kde ho vítali tieto transparenty. Aj náš tradične najbližší spojenec český premiér Petr Fiala má výhrady voči výrokom Roberta Fica a nesúhlasí s jeho tzv. Suverénnou zahraničnou slovenskou politikou v prospech Putina a Ruska. Účastníkov stretnutia rozdelili názory na ruskú vojnu. Orbán s Ficom sú na strane Ruska, Fiala a poľský premiér sú na strane Ukrajiny. Čas ukáže, či formát Vyšehradskej štvorky má za daných okolností ešte význam. A poďme domov. Robert Fico po Paríži a Prahe utrpel ďalšiu veľkú porážku aj doma. Ústavný súd pozastavil účinnosť novely kontroverzného trestného zákona. Aby bolo jasné, základným účelom promafiánskeho balíčka bolo amnestovať smeráckych zločincov a všetky argumenty koalície o porušovaní ľudských práv a iné dristy boli len zakrývacím manévrom pre ohlupovanie verejnosti. Ak niekto uveril týmto smeráckym chujadam, tak je mi ho veľmi ľúto. Najväčšími obhajcami tohto zákona bol Robert Fico, Peter Pellegrini a Andrej Danko. Lipšicova špeciálna prokuratúra 20. marca bude rozpustená a stane sa súčasťou generálnej prokuratúry. Pripomeňme si, ako znevažovali prezidentku pred podaním novely trestného zákona na ústavný súd. Pani prezidentka končí ako opozičná atrapa. Vyvoláva úsmev na tvári, že prezidentka podpísala novelizáciu trestného zákona a zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry a nevyužila svoje právo vetovať zákon, kedy by sme mohli niektoré drobnosti opraviť. Podávali sme jej ruku na spoluprácu. Nemyslím si, že toto je zodpovedný postoj prezidenta alebo prezidentky. Ako ho môže ako prezidentka podpísať a následne čím povie, že súhlasí a potom ho chce podať na ústavný súd, lebo s ním nesúhlasí. Tak to by bola pre mňa trošku schizofrénia. Uvidíme, či vyhraje spravodlivosť, lebo smeráci sú nevyspytateľní pri ochrane svojich nekalých záujmov. Robert Fico mal veľmi zlý týždeň. Po Paríži, Prahe a Bratislave prišli konečne dobré správy. V Moskve Fica oslavujú ako ďalšieho rozumného politika v Európskej únii, ktorý hovorí o fašistoch na Ukrajine a po Viktorovi Orbánovi pochopil, že Rusko vyhráva. Ak sa vám moje video páči, dajte like alebo odber. Ak vás svrbí jazyk, napíšte komentár.
Ďakujem,